Ahoj, pozdravujem ťa pri mojej pravidelnej hlasovke. Ahoj, ahoj. Ja osobne mám dnes nedeľu, vy máte tiež asi nedeľu, ak to teda nepočúvate zo záznamu neskôr. A chcem vás pozdraviť. Verím, že máte krásny čas. Ja veľmi. Aj keď nahrávam túto hlasovku teraz z auta, som v Martine, pretože som včera absolvovala niečo úžasné. A ja vám o tom za chvíľku poviem, ale chcem priblížiť dnešnú tému, na ktorú by som sa s vami rada nad ktorou by som sa s vami spoločne rada zamyslela. A tou témou je hospodárenie s energiou. Práca s energiou a alchymia s osobnou energetikou alebo energiou. Pretože prvne ešte poviem o Spartanovi, ktorý som včera prežila a zažila a zvládla. Tak ja som vytvorila vlastne teraz keďže bol spln, tak som vytvorila nádhernú akciu na 4 záznamy, ktoré existujú, ale nikdy neboli nejako vonku zverejnené, neboli ani na webe a existujú a sú úžasné a sú to záznamy z programu Bohatá bohyňa. Ten program Bohatá bohyňa, on vznikol ako taká nadstavba na frekvencie bohatstva. Tréning, ktorý som robila ešte dávno. Ale teraz počúvaj. A ja som vytvorila takú splnovú akciu, pretože tie 4 záznamy sú naozaj že brutálne hodnotné. Proste priniesli dievčatám peniaze, posuny kariérne, zvýšenie platov, proste diali sa zázraky, keď sme ten program prechádzali. No a ja som si na ňo spomenula a ja som úplne cítila, ako tento spln je potrebné rozvibrovať energiu hojnosti. Proste znova takú tú vlnu spraviť. No a tak som sa rozhodla, keďže pôvodná cena bola 444 eur, som si istá, že má hodnotu aj 4444, že ho teraz ponúknem za 33 eur. A teraz počúvaj, nejdem ti teraz predávať nič, naozaj nie. Je na tebe, či sa k tomu ešte dostaneš a či ťa to zaujíma a zavolá, lebo do dnešnej polnoci môžeš. Ale teraz počúvaj, ja som to dala za 33 eur do mojej skupinky Ja som, potom neskôr som to zverejnila aj na Instagrame a začali sa diať veci. No a prišla mi správa, pretože som sa samozrejme pýtala v mojej skupinke, že haló, už ste prešli nejaké moduly, poďte, pozdieľajte, na čo ste prišli. A jedna kočka mi napísala, že Kati, že ja som práve teraz pochopila, ako dôležitá je príprava pred akýmkoľvek dôležitým stretnutím alebo nejakou akciou. A že wow, aké jednoduché, vieš, si povieš, že čo, že vieš, čak príprava, jasné, že príprava. Ale vôbec to nie je jedno, aká príprava. Pretože je naozaj veľmi dôležité pred čímkoľvek, čo vás čaká. A ja poviem, že aj pred rozhovorom so šefom, ale aj pred rande, fakt kľudne, pretože vám to za chvíľu bude dávať zmysel, prečo to hovorím. Lebo je veľmi dôležité sa energeticky, fyzicky, mentálne pripraviť, lebo vždy, keď urobíte prípravu, ja vám za chvíľku poviem viac o tom, ako ja sa pripravujem, tak vy idete v úplne inej energii, vnútornej sile, odhodlaní, pripravený naozaj s nahromaždenou energiou na to stredko, čiže vybrujete úplne inak. To znamená, že samozrejme, že to stredko alebo akákoľvek vaše podujatie, akcia, športový výkon musí dopadnúť úplne najlepšie, ako sa dá, pretože máte nazbieranú energiu. To znamená, nejdete z mínusu, ale idete z veľkého plusu. A to tvorí následne plnosť. Potom priťahujete zázraky, potom sa dejú vo vašom živote zaujímavé veci, spúšťate vlny okolo seba. Všetci to robíme, to nie je len ja. To nie len ja dokážem, to dokážete aj vy. No a tvoríte z plnosti a tým pádom aj z radosti. A úplne to vibruje okolo vás, tá vaša aura žiari a svieti. No a samozrejme, že výsledky potom sú fenomenálne, okuzľujúce a prekvapivé. A to je na tomto najkrajšie, ale práve súvisí to s prípravou. No, je to proste alchymia s osobnou energetikou a teda, ako som spomínala, aj s vyžarovaním. A dopad má táto energetika a energia vlastne obrovský. No a teraz ti poviem, že
Vlastne ona prečo reagovala, lebo v jednom z tých modulov, myslím, že asi v prvom vysvetľujem práve, ako ja sa ladím, ako to celé robím, ako sa pripravujem, ako energeticky sa zbieram. A súvisí to samozrejme s fyzickou prípravou, viacej si oddychnem, súvisí to s tým, že idem si aj častejšie zašportovať. Naciťujem sa viac na svoj cyklus, kedy je čo vhodné. Upravím si papkanie, trošku si dám viacej záležať na tom, aby som mala menej cukrov, viacej živín. Samozrejme spánok je veľmi dôležitý a aj duchovná príprava, aj to spájanie so sebou a so zámerom toho, že čo chceš dosiahnuť skrze to stretnutie. Vákom, čo chceš stelesniť ty, s čím tam prichádzaš, práve či už na to stredko, alebo hovorím do toho projektu, alebo máš nejakú dôležitú prednášku, alebo máš nejaký športový výkon, tak je obrovský rozdiel, keď ideš vyladená, nachystaná, pripravená, plná, alebo pripravený plný energie, ako keď ideš proste bez prípravy. No a pre mňa je to alfa omega vôbec mojich výkonov, mojej práce. Bez prípravy pre mňa nehrozí žiadna práca, kde robím s ľuďmi, kde sa venujem mojim klientom. Vyľaďujem sa na individuálne stretnutia, ja sa nacítim na to pole toho, čo je potrebné, na to pole, čo je pre mňa dôležité a potrebné, nejdem na úkor seba. A pokiaľ necítim plnú energiu, že som naozaj, že zo mňa tríská, tak ja radšej často takéto stretnutie zruším, práve preto, lebo ja chcem priniesť tú najvyššiu možnú kvalitu. A viete dobre, že vy ste, vy ste tou kvalitou, vy ste tým nositeľom tej energie, esencie, frekvencie, ktorá tvorí. To znamená, že vy ste aj toho pánom, že ako si ju nachystáte. No a keď som išla teraz na Spartana, to rozhodnutie, alebo respektíve túžba, tá prišla zhruba tak asi 2 mesiace alebo mesiac a pol dozadu. A ani som netušila, že ako sa to rýchlo naozaj dokáže splniť. A vlastne začala príprava. A keď začala príprava, tak som si našla trénerku, moju Kamilku, za ktorej veľmi z celého srdca ďakujem. A za tú prípravu, za tú láskavú prípravu, i keď tvrdú a naozaj dobrú, pretože ja som to včera zvládla na jednu veľkú paničku. A musím povedať, že som mala ešte rezervy, že ozaj by som ešte zvládla viac. A teda to bolo o príprave. A ja som počas tej prípravy zistila, vy naozaj veľa zistíte o sebe. A ja som zistila, že wow, ja nie som až taká silná, ako som si myslela. OK, vnímam v istých aspektoch medzery, musím pridať, dobre. Tak som sa na to zamerala a naozaj som tie medzery vychytala. Samozrejme, upravila som si stravu, spánok, celkovo beh som zrýchlila, zlepšila, všetky možné dýchacie techniky, meditácie, všetko som použila, čo poznám. A ja som sa naozaj veľmi, veľmi výrazne posunula. No a výsledok je taký, že včera sme absolvovali Spartana aj s mojimi úžasnými bohovskými ženami a dali sme to. Všetky sme to zvládli a som na nás nesmierne hrdá. No a k tomu Spartanovi, ak budeš cítiť, že chceš ísť na budúce s nami, tak si vítaná, alebo si vítaný, pretože aj muži sú v našej partii. No a čo som ti tým celým chcela povedať, že je extrémne dôležité, ako bačujete, použijem toto slovo, ako narábate, ako hospodárite so svojou energiou a ako sa pripravujete na stretká, naozaj na vaše nejaké pracovné výkony. Dajte si na to pozor. A mňa včera tá kočka práve inšpirovala k tomu, že fakt toto je super téma, vlastne sa o nej dnes porozprávať, ako hospodáriť, ako sa naučiť alchymiu s osobnou energiou, pretože má obrovský, obrovský dopad, ako som spomínala, na vaše biznisy, na váš život. Pretože váš biznis, vaše poslanie, vaša rodina, vaše vzťahy, všetko je odrazom vašej vnútornej energie. Ako sa vnútri cítite, či ste vyčerpaní a idete z prázdnoty a v podstate ako keby chcete sa natiahnuť energiou od druhých, alebo idete z plnosti a tvoríte tie najkrajšie úrovne.
Takže ak vás zaujíma ešte viac do hĺbky, ako presne sa vylaďujem tú celú moju alchymiu, tak ešte dnes do polnoci si viete zabezpečiť práve tieto 4 moduly. Oni každý majú cez hodinku, v každom je kvantová hypnoza alebo kvantová meditácia, čiže naozaj tam robíme shifty, aby ste si skočili do vibrácie a frekvencií plnosti, hojnosti a radosti. Takže keď chcete do detailov ešte viac sa o tom pobaviť, tak si kľudne zoberte, zakúpte pod týmto linkom, nájdete práve na Bohatú bohyňu. Je to inak aj pre mužov, aj keď prvotne bola tvorená pre ženy, ale princípy bohatstva, hojnosti, energetiky, alchymie energie sú pre všetkých nás. Čiže kľudne si môžete ešte teraz zakúpiť stále za 33 eur. Za 33 eur. Proste nesmierne rozsiahly tréning. A keď vás, samozrejme budem veľmi rada, ak mi nazdielate aj vaše posuny, pretože vždy to, čomu venujeme energiu, rastie. A keď sú vaše myšlienky smerujú do smutku, do sebaopúšťania, do frustrácie, do čohokoľvek nie úplne lichotivého, tak samozrejme rastie nespokojnosť. Ale čím viac vaše myšlienky budú smerovať k tomu, že sa zameráte na to, ako sa pripraviť, vyladiť, ako zbierať energiu, ako si urobiť zásobu, aby ste potom šli z plnosti. Keď sa zameráte na hojnosť, na radosť, na rozdávanie, na štedrosť srdca, ale aj na to, že viete príjmať, tak samozrejme porastie vaša schopnosť byť magnetom pre hojnosť, pre radosť, pre príležitosti, pre informácie. Ja som tieto metódy a princípy použila a používam ich stále a minulý týždeň, 2 týždne dozadu mi priniesli niekoľko desiatok tisíc eur do života. Takže z rôznych zdrojov a preto ti ich chcem vlastne odovzdať. To bol ten impuls, kedy som si uvedomila, že wow, že ja ako ľahučko dokážem pritiahnuť tak veľa peňazí v priebehu jedného týždňa a ako to vlastne je napojené celé na tú moju energiu, na to, ako to cezo mňa prúdi a ja to chcem dať ďalej. Ja chcem, aby ľudia si vlastne zmanifestovali, ale to už slovo už je taký prežitok, by som povedala, lebo to, o čom ja tam hovorím, sú konkrétne, praktické rady. Nie na to, že čakáte, že vám sa to splní, ale že vy ste ten, čo stanovuje a určuje to, že sa to splní. A to je obrovský rozdiel. Takže preto už nechcem ani veľmi používať slovíčko manifestácia, pretože o tom to není. Sú to konkrétne typy, triky a práca s energiou osobnou, aby ste sa stali magnetom. No a možno vám to nepriniesie tisíce, 10 000 ako mne a možno milióny, ale viete, vesmír miluje prekvapka. A vesmír miluje posuny. A miluje pohyb a pozornosť a radosť. Minimálne vám tam príde nápad, minimálne sa stane, že dostanete nejakú informáciu, či už odo mňa, alebo príde v priebehu nasledujúceho týždňa, keď si prejdete moduly, ktorá vám zarobí, alebo dostanete neočakávaný dar, alebo dary. Proste niečo sa stane, som si tým na 100% istá. A vy viete, že moje tréningy sú takto postavené, pretože sú energetické. Nie sú len o tom, že je tam naozaj absolútne hodnotný obsah, za tým si stojím, ale sú energetické. Ten môj hlas, a teda ja hovorím dar od Pána Boha, má ten zmysel preniknúť do istých štruktúr vo vás, ktoré tam pohľadkajú niečo, čo potrebuje pohľadkať. Tak toto poviem, alebo pošťuchnú. A to je to ono. To je ten impuls, to je tá iskrička, to je to vzrušenie, ktoré následne potom začne pracovať pre vás. Takže moja dnešná téma bola toto. Chcela som sa s vami podeliť o obrovskú radosť, ktorú teraz momentálne zažívam z toho, že som nesmierne hrdá, že som zvládla Spartana, že naozaj wow. Verím, že nebol posledný, že bol prvý a že budú ďalšie a že sa pridáte. Ktorí chcete byť v skupinke Ja som, tak mi na tento mailik odpíšte, ale nezabudnite najprv kliknúť na Bohatú bohyňu a zabezpečiť si tréning za 33 eur, lebo už nikdy toto určite nebude takto proste. A samozrejme tí z vás, ktorí čokoľvek chcete na túto moju hlasovku odpovedať, tak sem s tým budem sa tešiť. A vidíme sa, alebo sa počujeme, verím, v priebehu nasledujúceho týždňa naživo, pretože s Rudým Sokolom organizujeme v štvrtok
17.7. mužsko-ženské kruhy v Bratislave. Pre viac info ma sledujte na Instagrame, lebo tam všetko zdieľam. O 17.00 sa vidíme pri Auparku. Takže kľudne, keď vás to zaujíma a chcete tam byť s nami v mužsko-ženských kruhoch, tak sa pridajte. No a ešte chcem nazdieľať aj Soul Quest a o ňom vám poviem čoskoro. A Soul Quest je práve retreat do srdca prírody, do srdca nášho vlastného dobrodruha, nás. No ale o tom na budúcu nedeľu. Čo vy na to? Dnes už toho bolo veľa. Takže kliknite si na Bohatú bohyňu a vidíme sa čoskoro. Čaute.